Ahojte, poďme si ukázať cvičenia, kompenzačné cvičenia zamerané na dlhodobé sedenie v práci, vtedy najčastejšie tuhne hruškový sval, tzv. Piriformis, a budeme na to potrebovať roller. A poďme si ukázať, ako si vieme daný sval uvoľniť. Takže sadneme si na palec, nohu vyložíme hore, ten roller si nasmerujeme tak, že pol sedacieho svalu na vyloženej strane chceme uvoľňovať. Voľne sa predýchávam nosom do brucha a hľadám takéto najviac bolavé miesto. Keď ho nájdem, môžem tam zostať. Predýchať sa. Uvoľniť ho. Môžem sa aj snažiť sústrediť na ten sval. Trošku ho vnímať a dýchať do neho a potom znova rolujem pekne pomaličky, aby sa mi sval uvoľnil. Ak idem cvičiť a chcem ho efektívne zahriať, tak to môžeme robiť pomerne rýchlejšie. Ak to je oddychové, tak spomalím. Cvičenie robím na obidve strany. Ak roller nemám k dispozícii, ukážeme si cvičenie, budeme na to potrebovať podložku, hlavne tí, čo sme trošku kyfotickí v hrudnej chrbtici. Hlavu oprieme na podložku, preložíme si nohu cez nohu, tak aby sme mali znova vyloženú nohu a priťahujeme podľa možnosti rozsahu v tom bedrovom kĺbe alebo sedacom svale, aký nám umožňuje. Pokiaľ sme veľmi tuhí, tak sa chytíme za stehno. A ak cítime, že ešte môžem priťahovať trošku viacej, tak si chytím predkolenie a ramena nemám pri ušiach, ale uvoľním pohodlne od uši. Opäť voľne dýcham do brucha, tak ako pri stretchingu. 15 až 20 sekúnd vydržím v pozícii a cvičenie robím na obe strany. Ak sa vám toto video páčilo, kľudne ho podporte lajkom, prípadne odberom, aby ste posúvali náš YouTube-ový kanál a podporovali ho v raste. A nezabudnite sledovať naše nové online kurzy, prípadne workshopy a fyziopobyty. Preklik nájdete v komentári pod videom.